Ja by som sa ešte chcela vrátiť k predchádzajúcemu videu. Všetky tieto videá, ktoré som dneska zverejnila, jednotka, dvojka, trojka, toto je trojka, tak by sa mali cvičiť v jednom bloku. Len mňa Facebook nepustil a prerušil ma a na nešťastie mi ešte aj pri druhom videu došla baterka. Tak to nebudem celé nahrávať znova, urobíme to od znova. Chcela sa vám ukázať jedno uľahčenie, že keď cvičíme dlhé O a dvíhame líčka, aby ste neboli tu zvrásnené, tak môžeme urobiť to, že dáme si ukazovák prostredník do takého, no aký to je geometrický útvar, no proste tak, ako to mám. A teraz dlhé O, palce priložím presne tu na oblasť tej nosovo-ústnej vrásky. Takže zároveň prsty pôsobia ako jemná záťaž, zároveň sa mi nevytvárajú tam vrásky. A dýchne. A môže, dýchne líča. A dýcha líča. Dýcha. Dýcha. Môžete ešte urobiť to, že ešte prižmúrim. Ako keby mi slnko svietilo do očí a zároveň cvičíte oči. Že viete vlastne spojiť viacej týchto prvkov dokopy. Takže dlhé O. Kiahe. Dýchne líča, nadýchne ich a prihľuje a drží. A drží, drží, drží. Ešte. Ešte, ešte. Ešte, drží, dríha. Usmievam sa. S vnútornými kútikmi úst ovládam celý pohyb. Hore. OK. A na záver cvičenia môžeme urobiť ešte. Dýchať. Hej. Osem, dvíham, také malé skvoty. Super. Toto bol ten tip, ktorý som chcela. Ale toto video, som, teda to posledné, som chcela venovať krku. Ja si aj aplikujem na krk hydratačný krém, lebo pridáme aj masáž. Takže môžete to urobiť aj vy. Nakrémujem si krk. Idem cvičiť veľký sval platizmu. Platizma je ten sval, ktorý ťaha v podstate tvar dole, hej, pokiaľ je aj stuhnutá, slabá. Dobre? Takže najprv ideme cvičiť tak, že ukážeme techniku, ramena tlačím dole do zadného vrecka, chrbát je vystretý, idem do záklonu a bradu vytlačím dopredu a dohora. Ale najprv použijem ruku, takže jednou rukou si stiahnem pokožku a zafixujem a druhú položím na ňu krížom, takto. Záklon, vyťahnem bradu dohora a dopredu a napne sa mi krk. A ešte, keď už som v tejto póze, že mám všetky tieto podmienky splnené, tak pritlačím jazyk na horné podnebie a zapojí sa aj oblasť dvojitej brady. Takže teda sval dvojbruškový. Záklon. Predu dohora. Jazyk hore. Ramena ťahám dole do zadného vrecka a lopatky. Jazyk pritlačím na horné podnebie. Keď toto spravíte, že jazyk tam dáte, tak zrazu tu sa to napne. Toto začne pracovať. Budete to cítiť ešte. Stiahnem. Priložím druhú ruku na ňu a už ideme cvičiť. Napnem krk. Vyťahnem bradu dopredu a dohora. Jazyk opriem hore. Oddycham pravidelne. A držím. Môžete sa pri tom aj usmievať. A uvoľním. A idem ešte jedenkrát. Skúšam vydržať aspoň tých 20 sekúnd v polohe. Takže zase jedna ruka stiahne mi pokožku, druhá ide cez ňu, záklon, vytlačím bradu dopredu, jazyk opriem o horné podnebie, bradu ťahám dopredu a smerom dohora. Neodvihnem aj líčka, nebojím sa. A držím. Ramena ťahám dole, hlavu ťahám hore do stropu, natiahnem krk
a držím 20 sekúnd. Toto bol ten cvik základný na krk. Ešte trošku si dám krému a ukážem vám, ako viete zvýšiť účinok vášho krému, či na krk alebo nočného, takže dám si nočný krém. A teraz urobím to isté, už som v póze. A teraz urobím pózu, vytlačím, vytiahnem bradu hore, jazyk hore a masírujem. Napnutý krk. Výborne. A urobím to ešte jedenkrát. Tak, vynikajúce. Takže máme za sebou tri cviky. Ja dúfam, že sa vám so mnou páčilo. A ešte vás čaká jedno video a to je uvoľňujúce, ale to bude to ďalšie. Takže tieto všetky videá si dáme do jedného celku a to budeme cvičiť celý týždeň. Ja sa s vami chcem spojiť aj naživo, ale neviem úplne, ako to funguje na Facebooku naživo. Pokiaľ by ste chceli so mnou si zacvičiť online, tak budem veľmi rada aj naživo, ale dá sa to asi na Instagrame, čo tak akože sledujem. Priznám sa, nie som ja veľmi zbehla v týchto technológiách, ale na Instagrame sú možné aj živé prenosy, takže tam by sme sa mohli aj spojiť, keby som vás mohla týmto aj pozvať na môj Instagramový profil FaceFit, FaceYoga na Instagrame, tak tam chcem urobiť aj živý prenos a tam si s vami viem zacvičiť aj úplne v reálnom čase. Neuvidím síce vás každého, ale môžete mi písať tam, takže budem rada. A tam ešte si tieto cviky prejdeme a vysvetlíme možno nejaké nejasnosti a povieme si, čo to o joge. Takže ešte si pozrite, prosím vás, uvoľňujúce video, ktoré bude hneď za týmto. Ani nechcem hneď ísť po, lebo zase ma to tu sekne, takže v polovici a to nechcem. Takže v ďalšom videu si pozrime tú masáž na uvoľnenie, ktorá je veľmi dôležitá, pozor. Masáž na uvoľnenie robíme hlavne preto, keď chceme uvoľniť to napätie z tváre, lebo aj počas cvičenia tvárovej jogy sa vytvárajú toxíny, ktoré nám sedia v pokožke a my ich chceme vlastne odstrániť, hej, s touto masážou. Takže preto to musíme takto urobiť. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa zase pri ďalšom videu.